Keďže ako isto viete, som veľký futbalový fanúšik, zase až tak veľký nie, ale mám veľmi rád futbal, tak si poďme ohodnotiť futbalové týmy a začíname Chelsea. Nemám moc rád Chelsea. 6. Pokračujeme. Manchester United, najlepší tým na svete, najväčší tým na svete, 1. Sice sa nám nedarí, ale možno raz začnem. Možno skôr začnem behať, ale ako oni čo vyhrajú, ale United 1. Juventus mi nejako extra nevadí, 4. Hral tam aj Ronaldo. Barcelonu dám na 9. Nemám zrad Barcelonu. Paríž 8. Tiež to nepatrí medzi moje najsympatickejšie týmy. Bayern 5. Streda, to je taký neutrál. AC Milano, budú tam aj horšie týmy, takže to dajme to na 3. alebo 7. Real Madrid 2. Mám rád Real Madrid. Ak si mám vybrať iný tým okrem Manchesteru, tak Real Madrid. City. No teraz buď 3. alebo 10. Že bude tam ten Liverpool. Dajme 10. Nie, Liverpool. Liverpool nemám rád. To isté, čo cítim ku schodom, cítim aj ku Liverpoolu. Liverpool mal ísť na 11. miesto, ale žiaľ musí ísť na 3. Tak som to hodnotil. Vy napíšte, aký je váš najobľúbenejší futbalový klub.